Autobus, moje meno je Matúš a ja vás vítam u ďalšieho videa z hry Clash of Clans. A ako môžete vidieť, tak mám tu jedného bezdomovca, neviem čo s ním mám spraviť. Ak chcete, tak do popisku dám moju adresu, či do komentáru môžete napísať svoju adresu, ja vám ho poslem kým na pičke. A čo ja nevarím, mám domov. A ja nie. Vyjebavé petardy, kuse búchajú ešte, keď natáčam. Tak ako môžete vidieť, tak už som o kuleliečok lepší. A tu idem dať pánovi líderovi do klankastu Wizardov. A keď si pýtam hogy, nevadí. Ale tam máš hogy a neber drogy. Či... Ja som delila. No. Tak. Ako môžete vidieť, tak som zlepšený. Vyžadov som stále stáva. Už mám mota na 4, a dečko mám na 3. A preskúril som bol útok klankastu. Útok klanvar a chcel som vám ho natočiť, ale môžeme si ho pozrieť, ak sa bude dať. Dá sa. Už som si myslel, že ho nedám. Môžete vidieť, som myslel s drakmi ako vždy. Ale je slabý, je čisto nová osmička ako ja. Už som si myslel, že ho nedám. Tam hore som pustil hogo, čo som mal klankast, aby mi nezavádzal ten slipper. No tak som takto pustil 2 lighty spely, aby rozbili aj toto, len mi to nevyšlo, aby rozbili aj toto ADčko. Tak to som do 3. to hodil kus ďalej a kus ho dobral z toho, no. Potom som išiel takto s drakmi, ako môžete vidieť, tak som ich pustil 3. Len oni mi už takto začali vybáčať a ja som myslel, že sa zabijem, že ho nedám. A ja som mal... jak sa to povie... No, som si myslel, že na 2 ho dám, ale že na 3 ho nedám. Dal som ho aj na 3. Našťastie, kebyže majú klankastu, tak by som si na 3 nedal. No, len tej aerbomby mi robili. Tam streje oni nervy, lebo už sa tam dostali aj tie 2 draci a potom zase tam drobili tie aerbomby ďalšie, ako môžete vidieť, a teraz vyletí. Toto neznášam. Ale to má už úplne taký maličký život a oni mi zabili draka. Tak tu som mal 2 drakov, tam som mal jedného, som si myslel, že už to nedám, že už to je beznadené. Potom som tam na toho draka pustil poison, aj som ho zle hodil. Mal som ho nie, teraz tu na pinboy, ale už som si myslel, už teraz som si myslel, že to dám. Prepáčte. Lebo tam boli tí práve dračí vnúka, tak teraz som už mal 100% zaistenie. No. A takto proste útočí profi hráč Matúš. To už potom tak dobehli a dal som to na 200. Ja nie, že na 200 som to dal. No. A za to som sa smial. Na Dominika išla 3, na mňa išla 1. 1 ma dala na 1 a 3 Domina na 2. On na mňa išiel s takým prostým vojskom, ale dal ma 82%. Nešiel okolo toho, on dal niečo. A no, teraz si môžeme pustiť, ako išli na Dominika, to som ešte ani nevidel. Proti 3-hviezdny pís. Pekná je. Ty kokos, toto vojsko! S archérkami. Ale čo, nadržali, či čo? Ja mám nervy z tohto.
Kto to vidím, jak útočia títo... Neviem, na čo to aj hrajú, keď proste nevedia útočiť žarcherkami do kanvár. Ináč, minulé sa vám stalo, zahambili jednou nášho hráča, čo dali z Barčena 100 na silničku. A on to už ani nehráva, lebo má pokažený mobil. A nevie heslo. Našťastie ja viem, to by sa mi dokázal tablet tak. Hrať čo nemám. Môžem hrať aj na mám. No podľa mňa sú len na toto, no. Keď si to takto zoberiem. Čo, frajer s žarcherkami. Oni čo majú takú onu, že dajú jednu hviezdu a čo sú vyhypovaní z toho. A teraz by tam tak ako mortár. Počkej, to sa mi veľmi nepáči, že tieto dva mortáry má takto dosť pri sebe. Tu mohol mať jeden. Tu je takto jeden a tu jeden. Lebo tu dole nemá čo strieľať po nich. Ale má to nie je veľmi silné. No až dobrá bez. Toto sa mi nechce im pozerať. A teraz možno ešte kúknúť YouTube ako istý ľudia. Načíta sa Hobbit. No. Mám takúto Barbes. Slúži mi dobre. Ešte ma nedali na 3. A mám už druhý var. Pozrite sa na to vojsko. 18 hogov, 5 drakov, 3 helix spely. Ja tu mám asi hogov. A jeden poison. A ten poison nepoužil na kontakt, to už má čo použiť. Ja, on potom hodil si na ADčku, on si myslel, že to nie sú spraviť tomu ADčku. Jeden kapu. On hľadám. Počkej náš. Ako keď si možno že tak to celkom dobré vojsko. S tými hogmi to vyčistí, potom s tými drakmi to oni no, doráža to, vyčistuje. Len ako debilko som si nezobral stoličku a teraz musím stať a natáčať 15 minútové video. 15 minút musím stať a bylinu a rozprávať do tabletu. Ten fúkar má zelený. Má zelený fúk. Môžete vidieť, že sa sem dostal. Ale proti nemá nikto sám. Ináč, kebyže máš ako 2 drakov a ešte 3 latik spolu, tak by to bolo. A teraz to skoro dal. Tam mám fúkar, bezpečne uložený na perfektnom mieste. Dobre. No to sa mi už nechce kúkať ďalej. No, 9 minút videa. A ešte som vám chcel niečo ukázať. Útok, čo išli na mňa, ale normálne. Chlapec mal jumpspell, asi nevie, čo to je. A ono jebol úplne na zlé miesto. Ja som myslel, že budem grčať. Ja, že budem normálne grčať. Pozrite, išiel späť na s tými jumpmi. Nie, že by tam hodil ten jump, že by to preskočili, ale požerajte, nechcem vám to hovoriť, aby ste sa zasmiali potom. Ja som myslel, že ten jump spell zrazračný, že je niečo robil, ale neviem, čo si on myslel. A toto ešte bol tu. Ešte nemal včerné ADčko a prečo vtedy pošiel Hilliard. Pozrite sa, všetko najebám ako prečo nie, je to zadarmo. A to ešte nevoľné. A pozrite, kam je budem. Možno sa pomýlil, ale pozrite, potom ko hádal Berberianu a Asperky. Ja som sa na to ujebával.
Tak toto dopadlo na 2 hviezdy asi. Na 2 hviezdy to dopadlo. Lebo už by som si mal na ne pobezne tie 2 čo sú, tak to si ešte lepšie doplniť a to storiť, že to mám ešte na malom leveli. To musím teraz rýchlo dávať. A na to si nevšimol tomu poradí, sú ešte neviem, zvládnuť alebo čo, tak sú ešte boost, to si môžete dať na všetko boost za jeden žen. Tak si boostujte. Toto mne by tak boostovali. Darko mi veľa neukradol. Ešte, že tak, lebo by ma jeblu by ma. Dobre. Tak toto dopadlo. Som smerne. No tak, ešte by som natočil, ako pôjdem druhý útok, len neviem, kedy ho pôjdem. A ak budem mať kľud a pokoj, tak by som vám natočil aj ten druhý útok. To ešte neviem, ako ho pôjdem. A s pánom Dominikom, líderom, som sa hádal, že ho nedám na 3, no ja som rád, že ho dám na 2, ale on, že na či na ňo pôjdem, lebo že ho nedám na 3, no dal som ho na 3. A Maroko ten len doráža, ten veľký profírač. Ten minulú vážne vedel byť veľká klankasty. A viete, kto je najlepší hráč z nášho klanu? Tento hráč. Má 4 builderov. Ja sa mu kláňam. Kde si mystika, to si. Je to Max Mutatom H6. Už, no to je môj účet a Dominikov dokopy. Už sporíme na oni. Asi na tom lebo mohol by som sa prepnúť. No, ak chcete, tak do komentárov, viem, že nemám veľa fanúšikov, skoro žiadnych asi, keď mám trochu odberateľov, ale keď budete chcieť, aby som natočila na tomto videu, na tomto určite video, tak napíšte do komentáru a nezabudnite tam hodiť ten like. Mám 4 boulderov, oni. Som si myslel, že sa dajú ešte storiť na 11, nedajú sa. A tie kolokne pôjdem myško vyzbierať, ale ma nenapadnú. Kebyže nájdem myštika, ja by som na ňu zautočil, to by bolo cool. 190 000, 200 000 ľud. Kebyže to je aj plné, tak aj 300 000 ľud. No, a ešte má všetky baraky na 8, čo je... Ja som nebol taký max na H6, keď som išiel do 7. Takže ak vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, koment a odber. A ak chcete, tak môžete toto video aj zdieľať, priniesem viac ľudí a čaute.